Jaroslav Janus sledoval ten divoký závěr třetí třetiny ze střídačky, tak co tomu říkáte? Tak ja som hlavne chcel sa dostať čo najskôr na striedačku a už som nevidel, čo sa tam dialo potom a som rád, že možno aj so šťastím sme sa dostali nakoniec k trestnému strieľaniu, ktoré Robin si myslím, že fakt kanoniersky premenil perfektně. Vy jste inkasoval jediný gól hned na úvod toho utkání. Co byste si vytkl v té situaci? Tomáš Rachunek to opravdu provedl brilantně. Spravil to výborne, hodil si to z backendu na forehand a ja som tam nedočiahol na tú tyčku, spravil to dobre, ale povedali sme si, že musíme zodpovedne hrať od začiatku zápasu a bohužiaľ hneď sa podarilo uvoľniť ich hráčovi do breaku, takže treba si aj na to pozor a vlastne ten zápas bol celý čas 1-0, takže šance sme mali, ich golman chytal fakt perfektne, dneska mal výborný zápas, ale som rád, že to bolo dnes so šťastným koncom pre nás. Pak možná v závěru klíčový zákrok právě proti Tomáši Rachunkovi ve velké situaci zhruba 2,5 minuty před koncem. Trochu vynahradil jste si to zklamání z první třetiny. Tak ja si myslím, že to bolo aj dosť so šťastím. Vidí sa mi, že ten puk preskočil hokejku. Myslím si, že to netrafil tak, ako to chcel, ale pravím, mal som šťastie pri tom zákroku, takže hrali sme až do konca a som rád, že dneska sme vyhrali. Jak těžký to byl pro vás jako pro golmana zápas, protože Karlovy Vary hrozily pouze z breaků? Tak už v prvej tretine mali veľa prečíslení a my sme hrali moc ofenzívne, strašne sme chceli vyhrať dnes a proste my musíme hrať od začiatku zodpovedne, hrať trpezlivo hlavne doma, nechceť hneď nastrieľať góly a dať si pozor na tie breaky a dneska sa nám to absolútne tam už zo začiatku nepodarilo, takže ale som rád, že opäť sa ukázal charakter týmu, sila a že sme to dotiahli do konca víťazne. Cítil jste třeba trochu nervozitu u spoluhráčů, protože opravdu ty přesilky, které u vás jsou výstavní, dnes nefungovaly? Tak neviem, preskakovalo nám to strašne, či u nás v tretine tie nahrávky, keď sme si to vlastne vymenali beci, tak to tam strašne skákalo, aj z toho sa dostal vlastne super do nejakých šancí a tak nie každý nedelá, ako sa hovorí, takže tlak sme mali, šance sme mali, ale bohužiaľ golman chytal fakt výborne, mal tam perfektné zákroky a to bol si myslím, že dnes najväčší problém ho prekonať. Pro vás tedy dnes opravdu vytřené body. Tak, som veľmi rád, že sme to zvládli a klobúk dole pred celým týmom dnes.